Yeah, yeah. Ooh, yeah, yeah. Yeah. Je to tá plastová bedňa, plazmová délka, deska s ovládačom v ruke, ťahajú hrdinou z plejka, ťahajú myšlenky z bráva, popcornu a star magazínu. Média im vytvárajú krásnu galaxiu. Mám hrdinov, čo píšu knihy, hrdinov, čo točia filmy. MJ jumpol vo vzduchu, vyzeral, aké by tam visí. Macho Man, Randy Savage, Razor Ramon. A sleduj teraz, je môjim producentom Ramon. Vychoval ma otec, mama, Starky, Starka, sestra, teta, Hemingway, NBA, Bukovský a Gastanena. Pozeral som hore na ľudí ako Muhammad Ali. Ak sa dobre pamätáte, hrával s nami Hustle Ali. Teraz to majú deťka trochu inak, zaujíma ich gíč, hoci aká pičovina. Nepoznajú Kinga, bratov Cohenovcov, Lynča. Nemám im to za zlé, doba je trochu iná. Zaradia sa, stáva sa z nich konzument a divák. Vestelky sa klepú ako polomrtvá ryba. Robia to, čo vidia, majú nesprávne vzory. Počúvajú jebnutý rap a sú z toho chorí. Visia ti nad postelou, na posteroch vyliezajú denne z bedne. Dali ti, čo si chcel, poskytnú ti úľavu, keď ti ju treba, povedť, ako ho sa nebaj. Ukážu ti nový smer, keď hej, tak nechaj ich, keď nie, tak jebne ich. Strni svoj idol zo steny, pokiaľ ti nedal nič, nenechaj si zblbnúť hlavu, pozeraj do svojho vnútra, sám vieš najlepšie, čo je ti treba, vieš kam ísť. Vždy som obdivoval ľudí, ktorí vyhrali svoj boj, ešte viac tých, čo pri prehre nestratili dôstojnosť. Právi rvači ako Gandhi, Bob Marley, Lance Armstrong, ktorí zmenili svoj život neustáli bez faklov. Je mi jedno, či si v saku, alebo si v teplákoch. Jak ťa ľudia cenia, zistíš aj tak lepšie bez prachu. Moji hrdinovia robia kary, točia albumy, tvoji možno iba drobia haši, šporia na rumy. Moji majú peste vo vzduchu, jak zakdela roka, bijú sa až do konca, až kým im smrtka nedá knockout. Idú zo zadných uličiek do ringov ako Kimbo, tak ako ja. Neznášajú politikov, náckou, fízlov, smejú sa konvenciám ako Terry. Ja vidím svet jak Tim Burton, čo robí je vždycky fresh. Hank si išiel stále svoje, aj keď bol na mizine. A taká je aj moja banda, robíme čo cítime. Tí, ktorí sú pre mňa najviac stoja paradoxne blízko, mám ich v albume, v mobile, trávim s nimi celý život a celý čas dúfam, že im aspoň niečo vrátim. Trocha nechápem, jak sa čím ďalej viacej mením na ich obraz. Deťka jebu politikov, počúvajú reperov a robia správne, vedia na čom sú, tým volia menšie zlo. Medzi tými kokotmi je oveľa viac fakerov. Je mi z toho zle, že o nás rozhoduje parta kretenov. Vysia ti nad postelou, na posteroch vyliezajú denne z bedne. Dali ti, čo si chcel, poskytnú ti úľavu, keď ti ju treba, povedia, ako ho sa nebaj. Ukážu ti nový smer, keď hej, tak nechaj ich, keď nie, tak jebna ich. Strni svoj idol zo steny, pokiaľ ti nedal nič, nenechaj si zblbnúť hlavu, pozeraj do svojho vnútra, sám vieš najlepšie, čo je ti treba, vieš kam ísť. Najlepšie, čo je ti treba, vieš kam ísť. Najlepšie, čo je ti treba, vieš kam ísť. Pravý hrdina bol Ježiš Kristus. Či už to je pravdivý príbeh, či veľký mýtus, Boží syn bol symbol toho kráľa, ktorý nemal rád človeka, ktorý vedel, že dávať je viac jak brať. Tiež vedel, že nič na svete ti není viac jak brat. Všetci sme súčasť prírody a to je viac jak fakt. Hrdinom sa človek nerodí, no stane sa ním. Svojím životom a svojou prácu, svojím zamestnaním. A nemusí byť genius ani veľký bojovník. Stačí, keď hrdo žije život, trebárs ako polovník, trebárs ako pomocník, či dobrovoľný ochotník, čo slúži ľuďom okolo seba, jak vodoporný a má čistú mysel aj srdce a pred sebou cieľ. A vôbec nemusí mať Nobelovú cenu za mier. Stačí, keď rozdáva pokoj a radosť a vidí svet taký, aký je, a cení si ho taký, aký je. Hrdina je pre mňa každý obyčajný človek, čo zachová si zdravý rozum v tejto chorej dobe a nosí úsmev na tvári a stále hlavu hore a vždy verí, že tie lepšie veci sú na obzore.